To sú strašne dobré veci. Už viem, čo to je. Tému je témou číslo 1 dnes. Teraz veľmi dobrá vec. Veľmi, veľmi dobrá vec. To som zvedavá, čo bude toto. To som už inak videla ja. Buď tu máš sekund, alebo reps. Mozog treba používať. Aj pri nakupovaní na tejto platforme. Zdenia Gregušová na pľac. Kamoši, vítajte pri ďalšom videjku u nás doma a keďže je aktuálne jednou z najsťahovanejších aplikácií Temu a ja mám doma takého špecialistu na tieto aplikácie a na nákup cez tieto apky, tak kde je špecialista? Hello! No čo, Nikulka? Si k dispozícii? K dispozícii na ukazovanie nových produktov. My to máme doma stále takto, že Ksenka nakupuje. Cez čo to nakupuješ? Dobre, teraz ideme. Cez internet. Ale predtým to bolo čo? AliExpress? AliExpress. A teraz je akože najviac Temu. Trendy Temu? Hej, mama používa Wish napríklad. Keďže je teraz aktuálna jednotka Temu, že vraj je to najsťahovanejšia aplikácia. A ty už máš z ňou skúsenosti? Som si ju stiahla, hej. Ale na tajnáša potom prišli balíčky. Tak trošku som sa zlostil. No a máme tu akože extrémne veľký nákup, tak poď nám ukázať, čo si nakúpila. Ja to budem aj trošku hodnotiť, že či je to vec, ktorá je potrebná, alebo je to zbytočnosť. Chceme začať dobrými či zlými vecmi. Dobre, rozhodni sa ty budeš vyberať. Ako prvé prišiel tento mixer, ktorý ako možno ide nefunguje. Neviem, to som tak, že akože káva a tak, že si tak povedz mi, že mlieko napením v pohári a spravím si matcha a tak, ale proste matcha latte? Matcha latte. Mm-hmm. Ale proste tu nevieme nájsť, že kde dať baterky, podľa mňa, tak kde treba dať baterky. Podľa mňa to je možno aj na slnečnú energiu. Ale pozri, tu je na vod. Toto tam posunúť. Tam. Čo? Takto. Aha! Dobre, takže dajú si tu dať baterky, ešte sme to nevyskúšali, či to funguje. Máme baterky? Máme baterky k dispozícii, počujete? No dobre, ukáž, veľké klasické baterky, áno. Koľko kusov? Dva. Ja už som aj jednu vec taktiež si myslel, že nefunguje, som im aj napísala zlú recenziu, to vám ešte poviem. Nefunguje. Nejde. Ale možno som dal zle baterky. Možno jedna má ísť tak, druhá tak. No určite má ísť jedna tak, druhá tak, páň. Ale majú dole spôsob, chápeš? Však tu máš plus a mínus hore napísané. Mínus, áno. Však ja viem, plus. Dneska daj, ak veľa chyb robíš. Od rána. Ide! No tak pomaly? Pomaly? Daj tam palec. Nie, čo si. Rýchlo to ide práve, že... Fajne to napení. Dobre, takže hodnotíme, takže prvá vec. Funguje. OK. Som zvedavý, koľkokrát v roku si spravíš matcha latte. Sa budem snažiť, často robím. No, ďalšia zaujímavá vec, ktorú by som chcela ukázať ako ďalšia druhú. Ďalšia vec, ktorú by som vám chcela všetkým ukázať, je napríklad toto. To je taká dekoračná záležitosť. To je len taký podnos. Na to si dáš, ja neviem, také drevo je znútra. Asi to je len imitácia dreva. A tak si tam dáš, ja neviem, voňavky, alebo koreničky, alebo dačo také. Vieš, že máš mm-hmm. také pekné. A kde to bude akože? To ešte neviem. To ešte nájdeme tomu miesto. Dobre, tácka, hej, dám ja. Koľko stále? Neviem. Už si veľa vecí tu, ja si myslíš, že asi každú pamätám. Mm-hmm. OK, takže tácka. Veľa tam mám takých dobre, dekoračných to záležitostí. Môžeš, nech sa páči. Ďalšia vec, ktorú som objednala, môžete vidieť na mne. Mám taký kostým. Mala by si vyjsť na stôl ukázať. Domáce také oblečenie. Toto je fajn, musím toto je v pohode. Musím dať nižšie hlavu. Dobre, takže takýto domáci mackovský úvor. Mám aj kraťasy, že namiesto... Tohto. Namiesto dlhých sú aj kraťasy. Si môžem vybrať. Dobre. Ďalšia vec je tento smetný kôš. Jaj, však ho poškrábeš, láska. Už sa stalo.
som to poškrabala. Nech sa páči, koš. Ale neviem, jak sa... tak sa otvára, pozri. Uň. Kde bude tento koš? Dobre, ale to sa otvára tak, keď vyberáš sáčok a tak. Dobre, toto, ja toto je pekné. Ja som to poškrabala akurát na takom mieste tu. Taký koš. Takýto koš. Taký dizajnový, ale tu musíš tak ukázať lepšie detail. Také zlaté tam je. Dobre, toto hodnotím ako, že OK, môže pekný. Byť koš. Pekný koš. Hodí sa nám do domácnosti, bielo-zlatý, super. Koš. OK. Takže tu budem dávať veci, ktoré boli prospešné, hej? Takže kôš a mixer zatiaľ. Ďalšia túto vec. Túto tácku ako hodnotím ako zbytočnosť. Za mňa. Ďalšia vec je tento vankúš. To je teraz taký trendy. Všade ho vidím. Taká lopta len. Taký. To je stará futbalka. Prvá futbalka. To je pekné. To je taký pekné, dizajnový kúsok. To sa tak dá na gauča. Budeš tak mať. No, môžeš sa aj pohrať. Dobre, loptička je pekná, pekný doplnok. Loptu prikladám k prospešným veciam, OK? Dáme tomu. Dobre. Chcela som tam kúpiť rovnaké farby, ale proste nemali X-ko z iných farieb. Ale zase ty máš černý kufor a je rúžový, tak som to tak si povedal, že to bude akože bude pasovať. Súpiš, OK. Ďalšia vec, keď pôjdeme na dovolenku, tak také som tu dala do vody. Na telefón. Toto podľa mňa nie. Viete, že to budeme nosiť? To je také... také trošku dôchodcovské, ako nechcem nikoho uraziť. Na Ibize, tak keď bola napríklad penová party, tak všetci to tam mali, lebo nechceš si... Keď by sme na to mali penovú kedy si bola na Ibize? Rok? 2018. A je rok? 2024. Sú normálne takže vodotesné telefóny. Však aj, ale nechceš tam, že by sa ti pena dostala vnútra. Sú vodotesné, ale to nemáš 100% za ruku, že sa ti nepokazí. To keď ideš na žralokov alebo čo, tak si dáš a môžeš... Na žralokov sme už boli, no, ale možno ešte pôjdeme. Neviem. Neviem, to pokazíš. Podľa mňa to nikdy nezoberieme. A môžeš cez to aj ovládať, takže môžeš aj odfotiť. Kedy by si sa možno bál vyťahnuť telefón, a tak to sa nebudeš bať, že možno bude nekvalitnejšia fotka, ale aspoň bude. No ale kým to takto nastaviš, tak... Akože nie je to najlepšia vec, no, z tej objednávky. z tejto objednávky to asi nie je najlepšia vec, ale dá sa tam dať takto akože telefón. A je tam aj šnúrka, kde spôže telefón. No. Tá šnúrka nevyzerá moc dobre. Popravde ja... Ja to vyskúšam také. Dobre, vyberie si to. Perfektne. Funguje to. Dobre, to je takýto obal. Ale to asi každý pozná. Ja som to už videl dovolenkárom na krku a je to podľa mňa... Videl som to ľuďom na 60 na krku. Takže... Jo, počkaj, jak... Dobre, ja ti vyberiem. Vďačný. Ja idem na ďalšiu vec. No poď. Čo by sme teraz dali? Teraz dáme... Budeme teraz chvíľku pri takých cestovateľských záležitostiach. OK. Ak súhlasíš. No, to z tebe TikTok. Toto je moje a toto je tvoje. To sú také cestovateľské organizéry do kufra. Na hygienu. Že je to jedna taška a mne je viacero tašek. Ja, ty máš všetko čierne a ja bežové. Tu si čo môžem dať fotku? Tam toto je na kozmetiku, ty máš tak, no, také stany. A to si môžeš aj zavesiť, dať mi na hotel a tu môžeš mať také záležitosti. Tuto je také, že vodotesné, no proste tu je ďalší zip sa tak. A tu vnútri, tak, počkaj. Tam je tak, vidíš, všetko usporiadané. Perfektné. Máme niečo podobné už doma, ale menej, nie takú sádu. A popravde ja som to využil raz. Ja to ale ty to používaš, no. Tu si dám napríklad trička, tu si dám, ja neviem, podprsenky, ty vole, tu je taký vakt, že si môže stiahnuť. Všetko, tu si dám gate.
A tak si to pekne naukladáte do kufra a sa... A máte. Ale ono je to hlavne dobre, že sa ti nedokrčia veci. Vieš, že keď ich máš toto, takto toto, v tom... Toto, kvitujem. To aj tie, čo máme staré, zo pár takých, tak to je super, že tie veci sa v kufri zvyknú, keď ním nejak zaobchádzate, sa tam poprehádzujú alebo tak. Okay. Takže to mám také a mám také. Ok, takže takýto cestovateľský pack. K tomu, dobre. Takéto malé tašky, to nie je úplne bežová, ale nemali bežovú. A to je na, čo to je? Na techniku, ako keby taká taška, že tu si dáte nabíjačku, slúchadka, taký kabel, taký konektor, tú externú nabíjačku, proste tak. Toto je dobre, toto je dobre, lebo väčšinou sa to v rúbsáku hľada strašne dlho a tak si vybereš jeden z rúbsáku a máš to tu všetko po kope. Toto je dobre, toto budem ja osobne určite používať. Zasnú sa veľmi soši. Výborne. Tak, potom. Keď ideš také na dovolenku, na dlhšie a nechceš si brať napríklad 2-3 parfémy, že chceš mať viacero v tých pozícii, tak tu máš také veci. Také... malé ampulky a to si tam nastriekaš, že máš, že vieš. Ale ja zase radšej si beriem celý, lebo mne sa páčia tie flakóny, fľašky a je to pre mňa lepší zažitok, keď vidím tú parku. No aj, ale jednak ti to bere miesto a aj váhu ti to počíta. A myslíš, že tu máš za ruku toho, že ti to bude stačiť? Podľa však mňa. Si môžeš dať, že tu máš 3, tam si dáš taký, taký, taký a to ti bude stačiť. To znamená, na dovolenku, že by sa púlo poňalkoval. To ti bude stačiť. Toto neviem, dobre. To bolo asi omyl, toto. Som nečakala, že také malé príde. Som myslela, že na sérum, že keď séra nechcem brať celé, ale neviem, toto to možno tak... takým škriatkom môžem ponúknuť. To je akurát tak na sérum, keď ideš ku susede na kávu na pol hodinku, takže v tom čase, keď si máš dať sérum. Ale zase možno, neviem, uvidím. Ale zase séra sú vlastne sami o sebe malé, že toto je asi také zbyt. Ale nečakala som, že to bude také blbosť. Ale možno sa to využije. Dobre. Toto hodnotím ako veľmi zvukupu. Sorry, ale je to tak. Ďalšie, keď cestuješ, tak na víkend ideš dať, kde vieš. A nechceš si brať celé, že kondicionér, šampón a tak. Ja mám rada také malé veci. Tam si tam šampón, kondicionér. Na 3-4 dní to vydrží? No a tu je aj, že na pumpičku máte možnosť, taký gel na tvár, tu máte možnosť na sprej. A tu napríklad krémik alebo make-up. A takže nemusím brať všetky tie veľké veci, vieš. A nemusím zobrať všetky, stačí a my možno. Ale zase príprava ťa stojí dlhšie, lebo sa pripravovať. Ale ja to mám rada proste! Dobre. OK. Nič som nepovedal. Takáto cestovateľská sáda, prosím pekne. Je to fajn, lebo zase tu si nadávkuješ a toto ti dovolia zobrať do lietadla. Väčšie balenie ani dovolia. Do koľko vlastne dovolia? Do 50 ml? Toto bol asi tiež omyl. Som nečakal, že byť také veľké. Moc. Také veľké vrece? To je vrece na zastestovateľské, to je do, na špinavé oblečenie. Som myslela, že bude menšie, môže sa to aj stiahnuť. Že máš oddelené akože špinavé veci od čistých. Vieš? Keď máte napríklad nejaké domáce zviera, ktoré chcete do sebou zobrať andulku, tak to môžete ísť. To máš jedno, ty a jedno ja. Dobre. 50x60 cm. Neviem, aké budeme nosiť kufre. Asi bude musieť byť zvlášť kufor na organizérii. Toto je tiež na cesto. Ja mám strašne rád také cestovné veci. Ja to moja pasia. Keď napríklad, že 3 týždne nikde necestujeme, tak senka sa vám proste zbalie, kde sa skúpam poprechádzať do mesta a tak. A potrebujem mať všetko zorganizované. Toto je tiež veľmi dobrá vec. Vyzerá to ako vôbec. Ale to je na topánky. Že dáš si tam topánky, vieš, lebo máš ich vždycky podrážky špinavé a nechceš to s tými vecami a toto je... Tak, to sú že... asi predpokladom jednorazovky, nie? Ale neviem, to musíš... Alebo keď máš špinavú podrážku, tak to zadr... No, akože... A operať, neviem, či to vydrží operať, no to mi ide na pánu. Uvidíme, no. OK. Toto som tak... Tiež to vnímam to ako... To vnímam, že... Súhlasíš so mnou? Nie, to ale nie je to také dobré. No. Teraz... Neodporúčame. Prosím, pekne, tu mám napríklad... kvety. Tému je témou číslo 1 dnes. Tak, ktoré kvety nám tak zdochnú.
A toto sú také pekné, také do bázy, také, také minimalistické to má byť, vieš, lenže nemáš toho ako keby veľa, je to také drotené. Tak si to nastavíš nejak, neviem. To je akože decoration, ďalšia decoration. Áno, to je do domácnosti. Mm-hmm. Inak, ale vyzerá to, neviem, či to bude vidno, dosť tak realisticky. Vyzerá to na prvú, že je to umelina. Podľa mňa. Nie, ja som na to pozrel hneď na prvú, čo som si povedal, to je živé. Vôňa. Vôňa, to je živé. Takže to tak do nejakej vázy. OK. A neviem, či toto druhé, počkaj. Nie, to som vyhodila z košíka, lebo som mala v košíku aj také svietiace. Potom sa zbudali blbosť. Dobre, prosím pekne. Teraz. Ďalej. Mám veľa takých reťazok na krk a tak. A mám to v takých krabičkách a sa mi to tam celé zaustrilo. A furt mám nervy, keď si chcem niečo vyťahnuť. Tak som objednala taký stojan na reťazky. Nechcem ho tam teraz upnúť. No. Hm? Tu tak budú reťazky. A to je také pekné tam na komode alebo tak. Aj tak mali v iných farbách, lebo toto je zlato s dreveným. Aj čierne sa mi zdalo strieborné. Hm. Aj tie, toto boli iné tie... Stojany. Stojany, ale mne sa páči drevo. Mám toto tak udelať, ideš? Dobre. Toto hodnotí, že môže byť? Toto môže byť. Toto je fajn. Lebo tie reťazky... sa ti povaľujú. Priznajme si a potom nevieš, kde sú, takže toto je fajn. Toto je ďalšia dekorácia, to je také dizajnové. To je taký len uzol, je to z dreva a nastriekané na bielo. To tak, že keby mám mať tú knižnicu, tak tam môže byť dakde položené také len akože tak na čo hej. Vyzerá to fajn, je to taký pekný detail. Začnem to vyrábať asi. Toto môže začať vyrábať. Toto to ti je prosím pekne na čo? Taká sádrová podložka a to na fotke bolo tiež akože ukázané, že také dizajnové a tam boli napríklad náušničky, prstenky a takto pekne vyzeralo. Mhm. To je zo sadry, proste tie pšičky. Takže to bude kde možno, toto? Neviem. V tejto domácnosti. Toto asi blbosť trošku. Ale možno tak uvidím, popremýšľam. Možno aj mydlo na to dať, alebo čo, mydelnička. Není vždy napad. Ale neviem, jak by to reagovalo. Sádra, ale ktoré? Asi v pohode. Neviem. Dobre. Takže dávame to do skupiny môže zbytočnosti. Byť. Skupina a môže byť. Toto je dobré toto a toto je. Toto nemôže byť a toto môže byť. Tak by som to povedal. Mám tu ďalšie veci, čo sa týka cestovania. Napríklad toto. Že keď po ruke hneď viete, že sú tam proste tabletky a tak. Že sú tam proste ale čo? Aké konkrétne tabletky? Napríklad Brufenka. Ale zips nie je moc dobrý. Alebo proste musí to byť asi plnšie. Kaž? Lebo sa to s týmto zase kráneš. Aj, to je len to, že je to prázdne, ale môžete si tam dať vitamíny, tabletky leukoplast, keď sa niekto poreže. V pohode je zips. Mm. Dobre. Otvoríš kúfor, hneď vieš, že lekárnička, nie? Hej. Povedz. To dobre. To je akože fajn. Lekárnička nie je nikdy na škodu. To je fajn, čo sa nedá povedať o tomto. To je na štetce. A už nemáš nejakú minutaštičku na štetce okrem toho? Mm. Toto je blbosť. Ale stalo to asi 50 centov. Ale blbosť, toto je dobre. Lepšo. Takže kolónka, zbytočnosť. Áno. Ďalej. Toto by sa ti mohlo páčiť. To je taká... to je taká kefa a tu si dajte mydlo a to si môžete potom dávkovať. To som myslela, že na to pánky, že keď si tak umývate... sa to prepadlo. Kaž? Si umývate to pánky, tak si tam dáte... No, ale tu sa dá dovnútra nejaký čistiaci prostriedok. S tým sa to zatvorí. A zubná pasta? Môžeš aj tak na tvoje zuby. Dobre, len že by to nepretekalo, to tiež treba vyskúšať asi. OK, kefka v pohode. Není moc tvrdá, na to panky to môže byť. Toto určite všetci poznáte, beauty blendre, tých nie je nikdy dosť. Tento je skosený, aj tento je skosený a tento je taký ovalný, to tak si to môžeš dať make-up. To je príjemný matroš. Musím to vyprať. Mhm. Takže to je okay, tak. Toto si kupuješ aj tu v podstate. Hey. Inak bolo to lacnejšie, da? Ako keď to kúpiš tu v drogerii? No a oveľa, však tu máš 3 a stalo to asi euro a tu kúpim za 4 euro. Hmm. Teraz platilo sa. Teraz toto.
toto prosím pekne, že má byť taký, že uterák na hlavu, hej? Že tak si dáš mokré vlasy, no teraz týmito sa mi to nechce a tu, tu je taká gumička. A to si dáš na toto? Na to tak si dám, hej. Kaž? Nie tam. No. Uno momento. Tak sa ti sušia vlasy. No, aj, že to siaka. Myslíš, že to bude siakať? Je to taký zlý materiál, taký plišový. Nie je to taký ten klasický utierakovský. A toto si to dám. Toto. No, vyzerá to dobre, len či to bude splňať ten účel. Toto je blbosť. Hej? Ja neviem, čo mi to napadlo. Sa mi to tak pozdávalo, ale dobre. Ten materiál nie je dobrý. Nie je utierakovský. Taký, blbos. Že skôr by som skupina z toho chcela blbos. Tepláky a utierak. Teraz môžeme sa pripravať tento balíček. Ten vyzerá veľko. To sú strašne dobré veci. Musím povedať, že tu sú strašne dobré veci. Tu je, no začneme takými, ešte nie až takými dobrými, takú mám čiapku. Začneme nie až takými dobrými? Počkaj, tu máš... Tak už, mne sa páči ten materiál aktuálne, taký mackovský ho volám. Teraz to mám zle, lebo mám vlasy také a nechcem si to dávať až tak. Ale proste podľa mňa takto až napríklad k tomuto, tak dobre, nie? Vyzerá to fajn, je to v pohode. Keď si to poriadne dáš, že to budeš mať zaťahnuté, tak ich treba. No, ty máš tiež dobre. Neviem, či by si ma zbalil tak, takú čapku. Tak keby som ťa chcel zbaliť, tak si ju dám takto. What's your name? My name is Rudo. Vyzeráš. Dobre, poďme ďalej. Odbočili sme od témy. Je to taká sviečka. To je taká dizajnová. Taká pekná, taká bublinkata. Myslela som inak, že bude väčšia, ale v pohode. Takže voňa. Veľmi pekne voňa. Pekná. To asi nebudeme paliť, to bude len tak na výstave. Sviečky sú na to, aby sa zapaľovali. Taká výstava. Teraz tiež taká nie až dobrá vec z tohto balíka. Som si myslela, že... ja taká kuchárka pani, že... tak na beračka, ona je rovno aj váha. Dajte tam baterky, ja to vám rovno aj odvážim. Že tak, že napríklad potrebujem... múku. Dákoľko, dačoho. Takže každú, keď budeš potrebovať väčšie množstvo, tak budeš... Ale zase, keď potrebuješ menšie množstvo niečoho, keď budeš niečo špeci variť, treba tu dať baterky, samozrejme. Dobre. Toto je taká, no... Uvidíme. V pohode, uvidíme. Nejaké kucharečky by to využili. Hej. Baby, ktoré radi varia a sú stále v kuchyni, niečo podobné ako ty. Tak. Tak to využijú. U nás sa to moc nebude vyzerať. Teraz veľmi dobrá vec. Veľmi, veľmi dobrá vec pre tých, ktorí rádi chodia do fitka, tak? Keď budeme po tréningu a nebudeme vedieť, že čo si chceme zacvičiť. OK. Tak tu Lická? Máš, a tu máš 24 bicycles, to neviem čo je. S 15 kvotov. A ideš 15 drapov. To je dobre, to sa mi 15 páči. 15 barpees. To je dobre, to v gyme využijeme. Alebo, mám ešte také dve. Že tu si hodíš, tu sú cviky a tu je, že buď počet opakovania, alebo sekundy, alebo tak. A to si prvý dajme tomu, že dáš, dáš že... Dáš si, že... Dobre, jumping jacky a teraz, že a teraz koľko? Ja hodím, že... 60 sekúnd. Tu máš, ja, buď, 60. Buď tu máš sekúnd, alebo reps. Aha. Že opakovanie. To je dobre, dobre, to sa mi páči. To sa nám aj hodí. To sa hodí do gymu, tam je tiež oranžová. Áno, oranžovo-čierny gym. Pripistol si náš. Potom tu mám akože takú challenge, že vieš, keď si robím make-up, alebo tak si dám skincare a takže mne do vlasy to. To sa tak nosia teraz. To je fajn. Na internete som to videla. Takže tu keď sa budeš maľovať, tak si dáš to a tak sa namaľuješ, potom dáš dole. Čiže to není, že do mesta, alebo tak. OK, dobre. A hodí sa k bytu. Kalenka, dobre, potrebuješ to asi, či? Potrebujem. Toto, neviem, to myslím na začiatku, že dobrá vec, teraz mi tak, že asi blbosť. To je taká
šperkovnička cestovateľská. Ja nosím ho na ušnice, tak neviem, že čo. Ale také... Nie, to je dobré práve, že... Keď idete na dovolenku. Prstienky si tu môžeš dať reťazku. Podľa mňa fajn, to sa mi páči inak. To môžeme mať spoločné. Ty tiež nosíš tak, nie? Reťazku. Na krčníky. To je dobré, toto je fajn. Lebo máš to po kope zase reťazky. Môže to byť aj na doma. Môže si tu dať prstenie aj doma, vieš, do zasúky a tak. Takže... Musí to byť cez priateľstvo. OK, toto... Dobrá vec. Toto je taký tiež, akože... Tu som myslela tak, že na tampóny vložky, akože také hygienické, že... Taštička. Uh-huh. Alebo dačo, neviem. Už mi hrá bez tých taštičiek, už aj dosť taštičiek. No, dosť veľa taštičiek. Fakt. Ja mám rada tak všetko rozstriedené, vieš. Všetky organizéry, hej? Ty máš rada organizéry. Týmu. Témou číslo 1 je téma. To je ešte zabalené, to ešte není otvorené. To sú zvedavá, čo bude toto. Ty nakúpiš, ale ani nevieš, čo nakúpiš, hej? Viem, ale neviem, ak to je v tých krabicách, vieš. Vieš? Mm-hmm. Veľmi zvedavá. Čo to bude? Už viem, čo to je! Toto je tá hra! Toto je mega, toto je dobrá kúpa. Čože? Som to kúpila. Dobre si spravila. My sme hrali u našich kamošov, to je, jak sa volá, hokej taký. Hej, tu sa to musí tak. Tak sa dajú gumičky. Kapíš? Wow, toto je dobrá hra. To som úplne zabudla, že som objednala. To je... Keď máte doma kamošov, keď pijete, alebo čo, tak si ešte tak sa... Môžete si to aj zahrať, keď... A proste tu, keď vysvetlím teda, takže tu sú proste gumičky a strieľate na druhú stranu a musíte dostať všetky hrácie loptičky na superovú polku, vtedy ste vyhrali. Takže v podstate sa len strieľa. A potom vidno. Ideme, počkaj, nerob. Poď. Počkaj. Ale počkaj, všetky tie musíš mať za čiarou. Aha. Let's go. Počkaj, vidia, ja nemám jeden tam nastavený prvý. 3, 4, 3. Ja som krivo, veľmi krivo. Jo! Dobre, dostal som, takže taká hra. To je dobre, toto je fajn. Yes. Teší, áno, najlepšia vec, ktorú si kúpila je táto. Podľa mňa toto je najlepšia. Aj to je dobré, ale tu treba makať, tu sa len baviť. Dobre, poď ďalej. Ďalej, toto tu máme. Aha, to tiež má byť taká len dekorácia. Ale to nie je moc dobré. Toto má byť zrkadlo, je to len taký plast. Je tu ešte ochranná fólia a tu je drianko a na to položíte to akože také zrkadlo. To som myslela tiež, že do tej knižnice. To drevo je také skôr, že len taká drevotrieska, alebo čo. Tu je ešte folie, preto je to také matné asi, čo? Uh-huh. Není to zlé, možno v poličke to bude vyzerať. Možno fajn. To bude vyzerať dobre, ale to drevo je také zlé. Ale keď nepoužívaš, to stojí to tam. Uvidíme. OK, dobre. To je také, že... Sekcia dekorácia. Tu mám trička. Také trička, to je bežnále. Možno na doma. Takže... Ah, please use it. Mozog treba používať. Aj pri nakupovaní na tejto platforme. Tému. Inak toto je iný materiál, mám pocit, ako tento kus. Hej, je. Ten môj je, tento je taký jemnejší, ale tento bude lepší. Tvoj je lepší. Hej? Hej, ja mám radšej tento taký. Toto je poviem, L-ko, no. Toto je M-ko, ale podľa mňa ti to bude malé toto. Mm, to je také, že... Čínske číslovanie asi. Krátky hlavne. Ale ten materiál je taký, že o ničom by som povedal. Akože v pohode. Tvoje sa mi zdá, že je taký, že OK a toto je... Dajme to. Dobre, skúsila trička. Som. Bola som zvedavá. Teraz tu mám... Vidím, že si bola zvedavá, je to zjavné. Sekcia bola si. Takýto štipček, taký plišový. Taký, akože... Teraz je. Mám vlasy také veľké. Asi to nebude pekné až tak. Ale sa mi to páči, také je to jemné. Budeš to nosiť akože? Budem. Nerozdrbal som ti tieto. Môžeš, aj tak. OK, štipec. Podpatý štipec. Potom toto, to je taká záležitosť na noc, že to som videla na internete, to si tak dáte.
Namotajte si okolo toho vlasy, tak si to zauzlíte, alebo tak, vieš, s gumkou. A ráno si ich rozpletite a budete mať natočené vlasy. Videla som na to už veľa videí na Instagrame a fakt krásne vonky mali tie ženy, tak to vyskúšam, keď budem mať normálne vlasy. Potom budeš vedieť na Instagrame, že jak to dopadlo. Potom budem vedieť. Už to budeme ku koncu. Ty vole, o pol hodinke už bolo aj na čase. Toto veľmi oceníš, podľa mňa, teraz máš vieš tie nové agy. Toto sú nanovy, také. To nemyslíš? Na vlaky gumové. Vieš, že keď... Tak kde tu dáme stopánku? Keď ideš na chatu napríklad a musíš taký úsek prejsť toto, že bláto, tak si dáš a zakrániš si topánky. Alebo si to dáš len na bosú nohu proste, takže nemôžeš nosiť topánky, hej? Nie, to treba mať v aute, v dispozícii, vždycky. Do auta by som to odporúčal. Dobre, blbosť. Kde s tým, čo budeš? Vo vrecku nosiť gumenú topánku, že keď bude niekde nahoru blátať? V aute. No dobre, možno budú posieť. Dobre, ešte skúsila si. Nic sa nedeje. Toto si nepamätam, že som akože objednala. Viem, že som na to pozerala, ale nepamätám si, že som toto je taký ako domáci kostýmček. Taký. No, ale vyzerá to fajn. Vyzerá to fajn, ale materiál nevyzerá až tak fajn. Podľa mňa bude taký, že na... Ale možno keď sa to opere, neviem. Akože na jednej strane je jemný, ale na druhej, že cítim, že je to umelina. Ale uvidím, možno to bude... Akože písali na to veľmi dobré recenzie, že super na akože pohodlný a tak. Tak uvidím, že keď si to oblečím. No dobre. Dobre, a teraz... Toto mali byť podložky pod kávu, lebo máme také, že... Máme Atrusson jedna. Jedna kožená podložka. Ja som si asi buď myslela, že to je pek, akože aha, že ich tam bude viacero, a nebol to. Lebo bol tam obrázok, že viacero ich tam bolo. Alebo mi zavolte poslať. Treba tam zavolať, máš na nich kontakt? Môžeš si dať len ty alebo ja kávu. Dobre. Tak, ale je inak pekné to. To som už inak videla ja. Toto, prosím pekne, keď to prišlo, sme to hneď skúšali. To je také svetielko, že vám má spraviť nočnú oblohu. To je krásne. Stalo to 10 eur, toto si presne pamätám. 10 alebo 11. Mali sme s tým trošku problémy. A nešlo to. Dávali sme to do zastrčky, na výračku, neviem čo, Luky to rozobral, ja nahnevaná. Najviac som sa na to tešila, už som tam aj napísala, že som si už o to nefunguje. A potom prišiel brat a povedal, že čo za kabel tam dávame, že to je moc silný kabel na to, že treba slabší a potom to fungovalo. A už to ide a vyzerá to takto brutálne, pozrite si to. Fakt. Takže toto... Jedno to z najlepších vecí. Som tiež ukazovala, máme video a mama to chce tiež, takže musím to objednať. Koľko to stalo? 10 eur. Toto najlepšie veci, čo si objednala. Toto vyzerá bruto, či spálni, alebo tak pekná. Keď si pozeráte one. A je to na ovládač a môžete si tam aj meniť farby a tak veci, alebo rýchlosť toho, že ako to ide, aj či tam chcete laser, alebo nechcete, fakt je to dobré. Dobre, toto je dobré, to sa mi páčilo. No a toto je ďalšie svietielko a to som tak skôr, tiež že... Tiež má ovládač. Že do štúdia na platni, keď chceš takú fotku, že ako keby zapad slnka, také svetlo, tak toto ti spraví taký akože zapad slnka. No a toto neviem, koľko stalo, asi 2-3 eurá sa mi zdá, tak nejak. A tu je inak také... Toto a to si vybereš a neviem, že... Môžeš tam dať to ti asi... No, ale nemám iné. Alebo meniť farby. To asi robí práve. A tam, tu si tiež môžete inak meniť farby. Na tom ovládači sa mi. A teraz už to neviem dať nazad. Aha. Dobre, sme na konci. To je asi všetko. Už bolo aj na čase. No. Dobre, ako odnosíš ten nákup? Inak ako sa nakupovalo? V pohode? Dalo sa pôjde zaplatiť? A všetko, inak celkom to aj rýchlo prišlo. Také 2 týždne, že fakt som bola prekvapená. Že z Alinku to chodilo dlhšie? Z AliExpressu. Ale viem, že ja som objednávala z AliExpressu ešte keď dávno, ešte keď to dlho chodilo a potom, že vraj už to urýchlili, ale vtedy som neobjednávala. A teraz som toto a také 2 týždne asi. Ale prišlo mi to vo viacerých balíkoch asi na 4 alebo na 5 krát. Možno ešte aj ďalšie príde. To hodnotíš ako minus? Alebo nie, lebo ráno som vždycky tak
Spí ma volá kuriér, že? Že prišiel to... ďalší balík. Takže prišlo to vo viacerých balíkoch. Kúpila si niektoré dobré veci, niektoré trošku asi aj zbytočné. Niektoré mimo. Ale budeš vedieť do budúcna asi. Hej. Dobre, čo by sme k tomu dodali? Asi nič. Budeš pokračovať v týchto online nákupoch cez čínske stránky? Už nie moc. Už. To ja som to len chcela vyskúšať, že čo, také veci, také srandy, ale už som vyskúšala, už mi stačilo. Dobre. Možno takedy ešte také dekorácie alebo tak. Tie oblečenia by som odtiaľ neobjednávala, lebo tie materiály sú také všelijaké. Toto je super, ale tie ostatné veci sú také, že nie moc. Takže oblečenie neodporúčam, také dekorácie, hej, a také srandy sú super. Jo. Dobre, tak vyskúšala si si aktuálne najsťahovanejšiu aplikáciu na svete. Kúpila sa dobre a takže takáto možno recenzia. Není to reklama, musíme povedať, že to je čisto len z mojej hlavy. Z našej vôle, že sme to v podstate dali aj ako video, lebo dal som jednu storku, že čo si nakúpila ľudia, že ukážte, čo ste nakúpili, tak toto Ksenka nakúpila. A týmto sa aj učíme a vidíme sa priateľa pri ďalšom videjku. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, hodiť koment a ak nemáte ešte odber, kľudne dajte aj odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Láska, ďakujem, že si to tak pekne celé odprezentovala a ukázala si, čo si nakúpila. Čaute.